Jubilanti z Galanty si sadli za spoločný stôl v mestskom kultúrnom stredisku, kde pri dobrej zábave a jedle spoločne oslávili vzácne jubileá. Medzi prítomnými bola aj oslavenkyňa, ktorá sa o pár dní dožije 100 rokov. Oslava jubileí približne 200 seniorov z mesta začala kultúrnym programom detí z miestnych škôl. Tak zatiaľ je to veľmi pekné a naozaj cítim, že mesto si nás váži ako teda starších ľudí, že je to príjemný pocit a dúfam, že sa dožijem aj 80-ky a že prídem znovu. V septembri som mal 70 rokov. Ako ste oslavili? Super, asi na 3 razy, pretože celá rodina nebola ako doma, tak po troške. Takže toto je štvrtý. V porovnaní s minulými rokmi sa mierne pozmenil aj program. Keď sme dali priestor našim základným školám, pretože máme veľmi šikovné deti a naši jubilanti si zaslúžia, aby práve tento účinkujúcich takýmto spôsobom pobavil. Tohto roku sa v estrádnej sále kultúrneho strediska oslavovala aj špeciálna udalosť. Medzi pozvanými bola obyvateľka Galanty, ktorá tento mesiac dovrší úctyhodné jubileum 100 rokov. Tak som si myslel, že by možno bolo na mieste ju ako samotnú si úctiť takým dôstojnejším spôsobom a preto som jej venoval okrem tej veľkej torty aj jednu krásnu kyticu. No a predstavili sme ju všetkým seniorom v našom meste, priamo tu pod pódium. V 23. som sa narodila. A teraz je 2023, takže je to, vychádza mi to, že to je 100 rokov. 100 rokov, áno. Ako sa cítite? Cítim sa veľmi dobre, lebo mám svojich priateľov. A mám aj vnúčky. Pozvať jubilantov napríklad do klubu dôchodcov prišli aj ich zástupcovia a priniesli so sebou rôzne ručné výrobky. Aby ľudia videli, že v klube nielen pijeme teda kávičku a sedíme a rozprávame, ale ozaj venujeme sa tvorivej činnosti aj všeličomu. Jubilanti v rokoch od 70, 75 a vyššie v príjemnej atmosfére vrstovníkov a pri rozhovoroch prežili vzácny čas. V podstate všetkým seniorom chcem popriať hlavne pevné zdravie, veľa šťastia, pretože to patrí k tomu, ale hlavne toho povestného ich úsmevu na tvári, ktorým aj tú mladšiu generáciu dokážu rozveseliť. Michaela Matušková, Televízia Krea.